Jeden z najzaujímavejších krajov plný na hodnotné pamiatky vám predstavím v cykle Východným Slovenskom v jeho 9. časti. Keďže región Spiša je veľký, delí sa na viacero celkov. Toto video bude o Dolnom Spiši, čiže o Hornáckej kotline. Avšak nebude o Levoči, Spišskej Novej Vsi a Markušovciach, kde som bol minulé leto. Ukážem vám zaujímavé miesta z východu na západ. Rozprávanie začnem už po horí Branisko. Tu sa nachádza menšia jaskňa Diablova diera, do ktorej sa stráca potok Svinka. Na Slovensku je zachovaný len málo románskych rotund. Jednu takú nájdete v dedine Bijacovce a taktiež tu objavíte aj kaštiel, v ktorom je stredná škola. Hlavnou ikonou nielen Spiša, ale celého východného Slovenska je Spišský hrad. Jeden z najväčších hradných komplexov je zapísaný v zoznam pamiatok UNESCO spolu s blízkym kostolom Žehre a skalným mestom Dreveník. Okrem prechádzky po rozsiahlom areáli vám autentickú atmosféru pripomenú hradná kuchyňa, stredoveká mučiareň a hradná kaplnka s gotickými prvkami. Neodmysliteľnou zastávkou je výstup na hradnú väžu po úsučkých schodoch vytiesaných medzi dvomi múrmi. Teraz sa veže vás odmení peknými pohľadmi do okolia, napríklad aj na Dreveník, kam vedú ďalšie kroky. V jednej z najvýznamnejších prírodných rezervácií v skalnom meste tvorenom travertínom je množstvo chránených rastlín a fosílií. Turistami je však Dreveník vyhľadávaný pre možnosť vyskúšania si horolezectva. Cestou do Žehry som neobyšiel ani kaštiel v Hodkovciach. Žehra je známa pre svoj zaujímavý kostol, ktorý je zapísaný v zozname kultúrnych pamiatok UNESCO. V meste Spišské Vlachy som mal šťastie. Natrafil som práve na miestneho hodinára radničnej veže, ktorý mi dovolil spraviť si pár záberov aj z ich najznámejšej pamiatky.
V ďalšom meste regiónu, Spišskom Podhradí, som si prešiel námestie, synagógu a potom sa vybral preskúmať mesto v meste, Spišskú kapitulu. Z cirkevného centra Spiša som sa prešiel okolo kaplniek Spišského Jeruzaléma k poslednej na Sivej brade, kde vyviera prameň z Travertínovej kopy. Záverne patril foteniu hlavných dominant kraja pri zapadajúcom slnku. Ďalšou zastávkou výletu bola dedina Spišských Hrchov. V dedine nájdete 3 významné pamiatky, ktorými sú kaštiel, renesančný kostol a kamenný most. Hlavnou dominantou obce Spišský Štvrtok je kostol svätého Ladislava. Nie je to však samotný kostol z 13. storočia, čo robí toto miesto vyhľadávaným, ale pristávaná gotická kaplnka z 15. storočia, ktorá mala slúžiť ako rodinná hrobka Zápolských. Posledné 2 zastávky v kraji boli pri 2 kaštieloch. V Betlanovciach, kde čakala koza na autobus, je menší a rozpadajúci sa kaštiel. Podobne aj v Spišskom Štiavniku je kaštiel opustený. Pamiatky Spiša vedia vždy prekvapiť svojou krásou, ktorú rád ocením. Tento kraj patrí preto k mojim najobľúbenejším a najvyhľadávanejším na Slovensku.